malých aj veľkých bežcov a ich priaznicov na 5. ročníku Ivanskej 5,5-ky. A rodičia, keď máte záujem, môžete ísť v pohode s tými deťmi, len vás poprosím, nevlášte deti, dobre? Aby si to tie decka užili, čiže neťahajte ich za ruky. Pravodúplne, vyzerá, že porovnanie s minulým rokom máme zase viacej detí. To hovorí Cibulková, pome.
Sa umiestnila s číslom 567 MK Perknovská. Blahoželáme, Zlatičko. Nikolka Nováčková. A na prvom mieste číslo 395 Sonička Slavíková. Všetky ste boli na svete. Na treťom mieste s číslom 583
Miško Šedivý. Druhé miesto, číslo 580, Lukáš Majtán. Blahoželáme, chalani. A na prvom mieste, číslom 665, Max Duračínsky. Blahoželám, chlapci. Aj na budúce. Teraz si nechajte tašky opreté a ruky. Super, chalani. Na treťom mieste s číslom 390 Tereska Jančovčíková. Jančovčíková, hej? Janovčíková. Pardon, pardon. Druhé miesto, číslo 568, Laura Pernovská. A na prvom mieste, číslom 600, Tara Jurášová. Blahoželáme, dievčatá, a takisto všetkým ostatným dievkám, ktoré sa zúčastnili behu. Na treťom mieste štartovné číslo 614 Michal Kovačič. Ospravedlňujem sa, ale... Na druhom mieste s číslom 695 Šimon Jakušík. A na prvom mieste s číslom 559 Jaroslav Troščák. A potom ruky hore, začne ho zvoreš. Ruky hore. Blahoželáme, chalani, a takisto všetkým chlapcom z tejto kategórie. Kategória C, dievčatá. Na treťom mieste s číslom, štartovným číslom 533 Magdalena Midlová. A
miesto, štartovné číslo 685, Zuzana Zelenáková. Krásne športové gesto. A na prvom mieste štartovné číslo 649 Eliška Kandráčová. Blahoželáme, dievčatá. A opäť všetkým dievčatám z tejto kategórie. Všetky ste boli úžasné. Tretie miesto, štartovné číslo 625, Pavol Lembák. Druhé miesto, štartovné číslo 699, Sebastian Beličaj. Nevadí, Sebastian. A na prvom mieste štartovné číslo 690 Henrich Todt. Všetci, ktorí sú ťažnosti, úžasní.